podotýkam, v meste sa prepadla cesta. Pomôžte nám niekto! To je pes? Charlie! Bál som sa o teba. Už ma nikdy neopusť. Sľubuješ? Sľubujem. Charlie, ty hovoríš? Fakt? Zrodí sa nové hrdinské plemeno. Ja som ovládol! To fakt? Kúkajte, lietajúci pes. Wow. Čo ti šíbe? Uveríte, Ahoj, mami. Ako sa to stalo? že aj pes vie lietať? Ufóni. Počujem iných volať o pomoc a neviem, ja len... Ty si nemôžeš pomôcť. Presne. Ako keď mi dáš keksík. Neviem sa vôbec ovládať. Charles, hra sa práve začína. Ty si ma oblízla? Fakt? To ma pekne nakoplo. Danny, ja to nemôžem zdať. Veď som hrdina. A čo ja? Si môj kamoš. Charlie! Nič sa nestane. Sľubujem. Fermi, Danny! Charlie! Super pes Charlie. Ja ti ten kožuch vyprášim. Len v kinách od 19. februára.